Vítajte pri sledovaní a počúvaní ďalšieho podcastu Mám krčové žily. Moje meno je Diana Gábriková a dnes sa budeme zhovárať o odstránení krčových žil a metličiek. Naším hosťom je opäť doktor Pavel Staško, cievny chirurg z ambulancie cievnej chirurgie v Košiciach. Ahoj. Ahoj. Predstavme si, aké základné metódy ponúkate v rámci odstránenia krčových žil a metličiek vo vašej ambulancii. U nás a všeobecne všetky cievno-chirurgické ambulancie alebo pracoviska, ktoré zaberajú odstranením týchto malých žíl, sú základné metodiky typu sklerotizácia, používame laserové ošetrenie a takéto aktuálne tak u nás najefektívnejšie ošetrenie aj celosvetovo asi patrí tzv. KLAX, ktorý vlastne využíva kombináciu lasera, kombináciu sklerotizačnej látky a za súčasného fúkania minus 20 až minus 30 stupňov vzduchu. Najefektívnejšie, vravíš, ošetrenie KLAX, aké prináša benefity pre pacientov? Najväčší benefit má pacient z toho, že kto pozná klasické sklerotizácie, vie, že musí nosiť kompresnú pančuchu, čo je veľmi nekomfortné, najmä v letných mesiacoch. Aj jeden z týchto dôvodov, prečo sa sklerotizácie nevykonávajú v lete, je aj to, že sa musí nosiť tá pančucha. Pri tejto metodike používame pančuchu prakticky len na 2 hodiny, kedy vlastne sa snažíme tým tlakom zastaviť krvácanie, ktoré tam je z tých žil. Viac menej toto je asi taký najväčší benefit, z čoho pacient profituje. Čo sa týka ďalších benefitov, je rozsah výkonu. Pri klasickej sklerotizácii aplikujeme buď penu alebo roztok vo objeme 10 ml s tým, že tá plocha, ktorá sa tým pokrie, nie je až taká veľká ako pri klaxe. Pri klaxe budeme spraviť kompletne celé nohy, spredu, zozadu, takže ten rozsah je oveľa väčší. Tie kontroly následné, ktoré sú v väčšom rozostupe, kdežto sklerotizáciu musíme opakovať častejšie. Čo sa týka výsledného efektu, ten výsledný efekt je doslova až prirodzený. Zase treba myslieť na to, že nie je to zázrak na počkanie. Tí pacienti musia absolvovať niekoľko sérií ošetrení, to znamená prvé je takéto základné, potom druhé, tretie a následne pacient chodí na pravidelné kontroly, kde už odstraňujeme cielené dané oblasti. Aký je rozostup medzi jednotlivými ošetreniami? Po prvom ošetrení dávame kontrolu zhruba 3 mesiace. Je to kvôli tomu, aby po ošetrení vzniknú nejaké modriny, pigmenty a všetky také podobné lezie na končatine, ktoré vlastne vzniknú po samotnom ošetrení. My potrebujeme vlastne vidieť výsledný efekt. To znamená, samotný výsledný efekt je v tom, že tá noha je už takmer vyhojená a prakticky nachádzame priestor, že ako ešte vieme ďalej s tou nohou pracovať. Pre koho je tento zákrok vhodný, keď vravíme aj porovnávame sklerotizáciu a KLAX? Prakticky KLAX je vhodný pre každého pacienta, tak nášho varikózneho pacienta. Je to obmedzené aj veľkosťou žil. My štandardne ošetrujeme žily do priemeru nejakých 5-6 mm. Čo sa týka také tej typickej vhodnosti, sú to najmä pacienti alebo pacientky skôr, ktoré majú výrazný rozsev tých metličkových žil plus kombinácii vlastne s hĺbšie uloženými tzv. Vyživujúcimi artikulárnymi žilami. Praví, že skôr pacientky, takže tie metličkové žilky trápia skôr ženy ako mužov? Vo všeobecnosti varixy postihujú viacej ženy. Je to spôsobené vplyvom estrogenov, je to spôsobené vplyvom genetiky a taká tá najhoršia kategória pacientov, ktorá je ohrozená varixami, sú ženy okolo 60-ky. Ide skôr o estetickú metódu alebo má aj zdravotný prínos? To je taká otázka estetika alebo terapia. Alebo to ide ruka v ruke? To viac menej ide ruka v ruke. Ako ja vravím, je to začiatok niečoho, čo môže dôjsť do vyšších štádií. To znamená,
ako už sme skôr spomínali v prvom podcaste, je to 6-stupňové ochorenie, ktoré spočíva v tom, že začnú sa postupne vytvárať metličky, nejaké tie menšie žilky, väčšie žilky, prechádza to do opuchov a potom tých takých najvážnejších komplikácií, to znamená otvorených defektov, hyperpigmentácií, to znamená také hnedé fľaky, nedaj Bože, pľúcnej embolizácie, ktorá je taká najväčšia komplikácia. Čiže čím skôr sa začne, tým ten pacient má taký ten väčší benefit z toho ošetrenia. Netreba však zabudnúť na to, že tam prebiehajú recidívy, to znamená, tie varixy sa budú vracať. Opakovane treba sa na to spoliehať, že keď niečo sa odstane, máme pokoj do konca života, nie je to vôbec pravda. Tie varixy sa vytvárajú znova a znova, preto ich je potrebné stále odstraňovať, aby ten pacient mal zabezpečenú tú kvalitu života a samozrejme tú estetiku. Ako dlho trvá samotný zákrok? Je to individuálne od rozsahu, ako robíme, alebo aký robíme. Trvá to zhruba od 15 minút do nejakej hodiny. Takže je to niekedy fyzicky náročné, tak tú hodinu, najmä aj pre pacienta vydržať tú trošku tú bolesť aj ten diskomfort, takže tak zhruba do tej pol hodiny až 3/4 hodiny to máme tak všeobecne priemere. Takže aj psychicky sa musí pripraviť na nejakú bolesť, alebo istý typ bolesti tam je prítomný? Psychicky niektorí pacienti sa údajne potrebujú pripraviť na to, ale tým, že my ich prakticky vieme dostať hneď na to lôžko, tak nemajú čas na tú prípravu, čo je pre nich aj dobré, pretože terapia šokom niekedy je celkom fajn. Nebudú rozmýšľať o tom, že čo ich čaká. Presne tak, a pacienti vlastne nevedia, čo ich čaká, takže potom už sú aj spokojní s tým, že to mali absolvovať hneď. My používame takú pomôcku, voláme to antistresové guličky. Vlastne sú to také srdiečka aktuálne teraz, kedy vlastne už tí pacienti sú tak na to naučení, že už len si ľahnú na lôžku, vedia, že ideme robiť klax, tak už si automaticky berú, čiže to je takéto odboranie stresu. Už keď je to nejaké druhé, tretie stretnutie, tak už vedia, že do čoho idú. Tak. Ale predsa len, ja som človek, ktorý by chcel vedieť, že čo ho čaká a ako to presne prebieha, tak poďme si povedať, že ako má sa pacient pripraviť na samotný zákrok. No, tak v prvom rade musíme byť pripravení my. Čiže a v prvom rade musí pacient prísť. Nesmie sa báť toho, čo bude, a hlavne musí nám dôverovať, že to, čo ideme pre neho robiť, je to správne. Lebo jednoducho v prvom rade musíme stanoviť správny postup, správnu techniku, aby ten výsledok bol dokonalý. Pretože samozrejme ten pacient očakáva kvalitný výsledok, dobrý výsledok a našou úlohou je to splniť. Takže tá príprava spočíva v tom, že pacient príde uvoľnený, ukľudnený a v prvom rade plne veriaci v našu službu, ktorú poskytujeme týmto pacientom, s tým, že samotná príprava mal by byť asi, keď sa bavíme o mužskom pohlaví, tak odstranenie chlpy, to znamená holíme nohy, lebo väčšinou ten lúč potrebuje prejsť pod pokožku, on sa vnára nejaké 3-4 mm do hĺbky kože, respektíve do podkožia, a pokiaľ sú tam chlpy, tak palíme chlpy, nepalíme žily. Takže toto je asi taká tá základná príprava pre pacienta, Čiže to má ešte urobiť absolvovať doma, alebo oholiť? Pokiaľ vie, že bude si niečo mať robené, tak je dobré, keď prídeme oholený, a keď nie, tak potom my to spravíme. Takže má na to pripravený. Ako vyzerá to samotné rozhodovanie alebo ten samotný proces, že podľa čoho určujete, že toto bude sklerotizácia, toto bude klax? Viac menej my sme už nastavení tak, že zhruba 98% pacientov absolvuje klax. Od sklerotizácie sme ustúpili, respektíve ustupujeme z viacerých dôvodov. Tie hlavné dôvody sú tie, že výsledky po sklerotizácii sú vizuálne môžu byť aj horšie ako po klaxe. Tie výsledky sú podstatne, ako som spomenul na začiatku, ten klax má taký ten prirodzenejší efekt. Druhá vec je tá, že my sme robili kvantum tých sklerotizácií. Samozrejme sú pracoviska, ktoré klax nerobia. V rámci regiónu prakticky môžem povedať, že sme jediní tu v rámci východoslovenského regiónu, s tým, že my sme robili viac ako 1000 sklerotizácií ročne. Takže tam sme videli, aj vieme porovnať teraz ten počet sklerotizácií versus počet klaxov a tie následné výsledky.
každý, kto robí chyby, respektíve nie sú to chyby, ale sú to komplikácie, ktoré sú spojené s daným výkonom. To znamená, taký ten najväčší benefit voči sklerotizácii je v tom, že nie sú tzv. Hyperpigmentácie. To sú vlastne také hnedé fľaky, ktoré vznikajú z rozpadajúcich sa červených krviniek. Vlastne červené krvinky obsahujú červené farby a hemoglobín. Ten sa mení na hemosiderín, ktorý sa vychytáva v koži a vlastne tu sú také hemosiderínové plaky alebo farbivá, ktoré vlastne sú v koži. A tie nastávajú po operácii? Tie nastávajú v rámci hojenia. A zvýšený výskyt, klax má podstatne nižší výskyt hyperpigmentácie, ako je to pri sklerotizácii. Samozrejme, čo sa týka otázky hyperpigmentácií, tam je veľa toho, najmä spôsobuje to technika pichania. Nesmie sa zvýšiť veľký tlak na striekačku vlastne v cieve, aby to cieve neprasklo, neprešlo tie erytrocity do podkožia. Ale tie fľaky vlastne ustúpia po nejakých mesiacoch. Všetky pigmenty zmiznú, len potrebujeme na to čas. Literatúrne sa uvádza, že nejakých 95% pigmentov zmizne do roka. Samozrejme, zvyšok tých 5% buď sa zafixuje, alebo trvá to dlhšie, ale zo skúseností nám zmizli všetky pigmentácie. Takže vyslovene, ak chceme estetický zákrok, tak práve preto by sme mali siahnuť po klaxe. Aj práve preto, aj čo sa týka estetiky, ale má to aj funkčný význam. Tí pacienti sa cítia lepšie. Veľa pacientov udáva zlepšenie pocitu, nemajú také ťažké nohy, nemajú pocit opuchov, respektíve aj opuchy zmizli. Takže vidíme jedna vec, kozmetický efekt, ale vidíme aj ten terapeutický efekt. Ako prebieha samotný výkon? Samotný výkon prebieha u nás priamo v ambulancii. Nie je to operačný zákrok, ako bolo spomenuté. Je to zákrok, ktorý je ambulantný. Prakticky nie je potrebné nejaké strelné prostredie a nejaké tie základné veci, čo sa týka, ktoré máme na operačnej sále. Čiže nepotrebuje pacient napríklad predoperačné vyšetrenia? Nie, toto určite nie je potrebné. S tým, že vieme klax robiť aj na operačnej sále. To znamená, my ho vykonávame väčšinou kombinovane s operačnými zákrokmi, ktoré sú robené na väčších žilách, ako je veľká safena, malá safena. Môže po takomto zákroku pacient napríklad šoférovať? No, musí. Ako ja pacientom vravím, ja s nimi domov ísť nemôžem, takže musia. Tí pacienti majú nasadenú pančuchu, oni vlastne sú plne funkční. Tie bolesti trvajú zhruba pár minút, takže oni ako ich to boli, tak potom ich to prejde. Čiže tam je rýchla rekonvalescencia, čo sa týka tej akutnej fázy, ktorú my vykonávame. Potom samozrejme počas priebehu týždňa, dvoch môžu mať nejaké opuchy, nejaké bolesti a tak ďalej. Ale čo sa týka samotného bežného života, oni ten život absolvujú normálne, ako keby sa nič nestalo. Takže. A športovať môžu takisto už potom, keď odíde opuch? No športovať, to je často otázka pacientov. Športovať môžu prakticky vtedy, kedy vlastne už tie základné ťažkosti alebo tie základné prejavy hojenia, to znamená opuch, nejaké bolesti, nejaké tie pocity pálenia prejdú. Ja tvrdím, taký týždeň, dva si môžu dať taký bežný životný štýl a bez nejakého zaťažovania, to znamená nejaké behanie, nejaké zaťažovanie dolných končatín a tak ďalej. Takže tí pacienti sú edukovaní a hlavne oni musia vedieť, čo môžu, čo nemôžu. To znamená, ako ich vlastné telo pustí. Aktuálne je pravidelná linka Bratislava-Košice, takže môžu aj nasadnúť do lietadla a prísť? Jasne, pre nich to je úplne ideálne. Čiže ráno nastúpia do lietadla, my spravíme výkon, po obede odletajú naspäť a ako keby sa nič nedialo. Pre nich to je dokonca ešte kratšie, ako keby mal prísť niekto zo stredného Slovenska alebo z východného Slovenska. Kedy pacient uvidí vizuálny efekt? Ten vizuálny efekt je viditeľný prakticky hneď, s tým, že tie malé metličky, oni zmiznú, červenajú, prakticky tí pacienti prichádzajú s takými hnedými, respektíve tmavomodrými alebo červenými metličkami. Po výkone samozrejme tie miesta sú trošku také opuchnuté, ale tie efekty sú viditeľné okamžite, ale nie je to taký ten definitívny efekt. Potom prídu modriny, prídu možno mierne opuchy a tak ďalej. Ako som spomínal, my tých pacientov máme po 3 mesiacoch, kedy ten efekt by mal byť stabilný, to znamená, keď sú tam pigmenty, lebo aj pri tomto výkone môžu vzniknúť hyperpigmentácie, závisí to viac menej, či tá žila je priamo v koži uložená alebo hlbšie.
ale vtedy máme tú nohu zastabilizovanú. To znamená, vieme výsledok, vieme definitívny výsledok, vieme, či pigmenty sú, nie sú, ktoré žilky sú uzavreté a ktoré ešte potrebujeme zatvárať ďalej. Takže. Ide niekedy aj o kombináciu, že na prvom stretnutí urobíte metódu Klax a potom napríklad na druhom alebo treťom je to sklerotizácia? Že zmeníte tú metódu? Viac menej pokračujeme stále v Klaxe. Jediné, čo sa mi stalo asi tento týždeň, tak robili sme jednej pani vyslovene ošetrenie laserom, ale to boli malé žilky, ktoré vlastne už tam sa to ťažko je do toho pichá nejak tá látka, lebo to sú, kvôli predstave, to sú vlastne úplne malé ihličky, krátke, možno do 1 cm. Takže trafiť sa do tejto žilky je tiež komplikované, potrebuje na to zručnosť. Ja osobne na to používam tzv. Lupy alebo zväčšovacie okuliare, aby som to videl. Takže. Sú pacienti, ktorým by si ale túto metódu vôbec neodporúčal, alebo je tam nejaké obmedzenie napríklad veku? Hľadiska veku asi nie, skôr hľadiska obmedzenia, čo sa týka priemeru žily. Otázka je to sú také tie komplikovanejšie stavy, kedy ideme od toho najväčšieho problému na ten najmenší. Takže postup je asi taký, že riešime tie veľké problémy, to znamená tie veľké žily, tá tzv. Insuficiencia alebo poškodenie chlopní v hlavných povrchových žilách, čo je veľká saféna a malá saféna, to už pacientov edukujeme stále. A potom následne, keď je to poopravené, tak pristupujeme ku Klaxu, respektíve ak je možné, tak počas samotného prašného zákrku. Ale viac menej tento zákrok je nejaký málo kontraindikovaný, to znamená nejakú kontraindikáciu na to, jedine, že pacient bude chcieť sklerotizáciu. Čiže aj čo sa týka bezpečnosti toho pacienta, obávať sa nemusí, ničoho nie je uspatý, nepotrebuje predoperačné vyšetrenia, nie je na operačnej sále, takže je to ako keby on prišiel k vám do ambulancie, čiže ak sa niekto bojí, tak ubezpečme ho, že nemá sa čoho bať. Tak hospodáľ, nemá sa čoho bať. Je to zákrok, ktorý sa vlastne vykonáva na malých žilkách. Je to zákrok, ktorý je vlastne indikovaný podobne ako sklerotizácia, takže tie indikácie sú totožné, takže všetky tie výkony, ktoré sa robia v rámci tohto rozsahu, sú bežne ambulantne vykonávané. Môže sa stať, že ak človek nerieši tieto malé žilky, metličky, tak môže to dôjsť k horším problémom? No, ako som skôr spomínal, je to ochorenie, ktoré ide s vekom. To znamená, ak už ten rozsah poškodenia, respektíve tých žil tam je, tak tie žilky, oni spôsobujú to, že oni sa začínajú množiť, lebo tá gravitácia, ktorá vlastne ťahá tú žilu okolo dole, tak tá robí svoje počas života. Plus prebieha tam chronický zápal, je tam vplyv genetiky, je tam vplyv estrogenov u žien, ako som spomínal. Takže je to individuálne. Niektorí pacienti majú daný status toho žilového obrazu celý život rovnaký, ale väčšinou sa to zhoršuje, takže čím skôr, tým lepšie. Ako je to so zákrokmi počas tehotenstva, alebo ak ženy plánujú otehotnieť? Pokiaľ plánujú, tak môžeme robiť. Je to taká otázka, ktorú asi málo kto pozná odpoveď, lebo väčšinou sa stretávame s tým, že nemáme na to štúdie. Nemá to štúdie, ktoré hovoria o tom, že aký je priebeh, respektíve či je to kontraindikované, je to indikované. Vo všeobecnosti sa Klax nepovažuje za výkon, ktorý je kontraindikovaný, respektíve mal by spôsobiť nejaké kontraindikácie počas tehotenstva. Samozrejme, keď je žena tehotná, tak tá žilová kresba sa znásobí. My sa snažíme týchto pacientov posunúť až po obdobia, keď sa buď po 6. nedeli, alebo keď ešte je po laktácii, takže väčšinou to nerobíme. Čo sa týka v rámci dojčenia, matky, ktoré dojčia, tak tam nie je kontraindikácia, tam je práve, že ten laserový lúč nespôsobí žiadne zaťaženie, používajú sa sklerotizačné látky, ktoré nie sú biodegradovateľné, takže nie sú nebezpečné a nestrbajú sa do mlieka, takže oni nespôsobujú nejakú kontraindikáciu, čo sa týka samotného zákroku. Pacienti potom alebo pacientky berú nejaké lieky?
No po zákroku dávam tzv. Venotonika. Sú to lieky, ktoré vlastne pôsobia na žilovú stenu. Oni znižujú zápal, znižujú opuch, znižujú to také celkové, taký ten diskomfort tých pacientov. Tie berú ako dlho? Ja tvrdím, že to sú viac menej doživotné. Prvý mesiac im dáme zvýšenú dávku, to znamená na nejaký mesiac, kedy to je taká tá akutná fáza. Potom sa znižuje dávka na ranné užívanie. To sú v podstate ako keby vitamíny na tie cievy. No, to nie sú vitamíny, je to vlastne mikronizovaný diosmién a hesperidín. To sú látky účinné, ktoré sa nachádzajú v tých liekov. Oni sú tzv. Môžeme ich nazvať ako antioxidanty, ktoré pôsobia na celé telo, sú prospešné. Potom ďalšia kategória liekov používame látku, ktorá sa volá solidoxid. Ten vlastne spôsobuje to, že on trošku aj nariedi krv, takže máme nejakú tú prevenciu nejakej tzv. Sekundárnej trombózy, ktorá vznikne niekde inde, lebo my trombózu vlastne vyvoláme v tých cievkách. A sú štúdie, ktoré dokazujú to, že vznik tých hyperpigmentácií je v podstate nižší, keď ten pacient to užíva. A samozrejme ďalšie lieky, ktoré sú na bolesť a ďalšie potom aplikujeme nejaké gely. To znamená gel, ktorý znižuje zápal žilovej steny a okolia, lebo po zákroku vznikne tzv. Perivenózny alebo okoložilový zápal. No a analgetické gely, takže tak. Takže je tam nejaký komplex tej liečnej terapie. Ak by niekto premýšľal, že či je táto metóda práve vhodná pre ňoho, kde sa môže dozvedieť viac informácií? Tak buď u nás priamo na ambulancii, alebo máme informačné materiály na webovej stránke našej mamkrčovožily.sk, alebo keď si vypočujú tento podcast. Rozprávame o klaxe, tak znie to veľmi familiárne, príjemne, ale čo znamená táto skratka? Samotná skratka znamená Cryo Laser and Cryosclerotization. To je skratka, ktorá vznikla z anglického názvu. Pôvodom tejto techniky je v Brazílii. Vymyslel to profesor Kazuo Miyake, ktorý vlastne pôsobí v Brazílii v São Paulo. No a postupne sa etabluje v rámci celého sveta. Pacientu ale zaujíma aj cena, tak prepláca niečo aj poisťovňa? Tieto zákroky, ako všetky zákroky v našej oblasti, poisťovňa nehradí, respektíve nechce ich hradiť. Takže všetko je na pleciach pacienta. S tým, že je to totožné so sklerotizáciou, takisto sklerotizácia, klax, laserové ošetrenie a tak ďalej. Všetko je prakticky na samoplatbu pacienta, to znamená, pacient si to platí sám. Sú možnosti typu nejaké komerčné poistenie to preplatí, alebo môžu sa aj spýtať do poisťovne. Samozrejme, my ten výsledok poznáme, že nie je to šanca, aby to zaplatili. S tým, že tak ako som povedal, výhody klaxu, by som mal spomínať asi aj nevýhodu klaxu. Tak nevýhoda klaxu je tá cena. Je to drahšia metodika, ale musím povedať, že je to jednorazovo drahšia metodika, ktorá spočíva v tom, že keďže aplikujeme na jednom sedení v oveľa väčší rozsah, vlastne nám sa cena sa vypočítava podľa počtu aplikovaných impulzov. Je to celosvetovo takto dané, takže my nie sme žiadna výnimka. Aký je teda priemer? Priemerná cena klaxu u nás je 4 € za jeden impuls. To znamená, čo sa týka počtu impulzov, my priemere štatisticky robíme nejakých medzi tých 150 až 250 impulzov. Musím povedať, že tým, že sme začali s klaxom, sme si vytvorili taký trošku mentálny blok. Pretože chcem povedať to, že keď sa robili sklerotizácie, tie sú podstatne lacnejšie, lenže ten pacient chodil každý druhý mesiac. To znamená, keď to vezmeme, že ten rozsah, čo sme spravili, a keď to zakumulujeme do počtu návštev, prakticky my dosiahneme totožnú sumu, respektíve možno, že výsledok je rovnaký a efekt je podstatne lepší. Takže priemerná cena jedného sedenia pri klaxe je 1000 €? Môžeme to tak povedať. Bavíme sa o sume od 400 do 1600 €. Takže. Spomínal si mentálny blok pri klaxe, s ktorým si bojoval. O čo išlo? Išlo o klasický prechod zo sklerotizácie na niečo, čo malo finančnú hodnotu nižšiu, na niečo, čo je kvalitatívne lepšie, ale zároveň drahšie.
A tú cenu nestanovujeme, ako to bolo pri sklerotizácii, na základe toho, že je to ako cena za výkon, ale cena sa hodnocuje, ako je to celosvetovo dané podľa počtu aplikovaných impulzov. Robíme to asi nejaký 3. rok a viem, že ten počet aplikovaných impulzov, čím je väčší, tým je lepší. Ale vidím to na sebe, vidím to na kolegoch, ktorí nás prechádzajú do sklerotizácie na tú klasickú, na klax, že snažíme sa dávať prirodzene, je to vlastne empatia s tým pacientom, taká tá finančná empatia, aby neplatil veľa. Lebo našim cieľom nie je prísť a toho pacienta finančne zničiť. My mu potrebujeme pomôcť, samozrejme tým, že sa za to platí, tak on očakáva nejakú kvalitu a za nejakú cenu. Takže snažíme sa dávať málo, aby to bolo dobré, tie výsledky neboli až také dobré, keď to dávame viac. Čiže ten mentálny blok spočíval v tom, že nastaviť sa na to, že nechcem tomu pacientovi spraviť zle, jedna vec po medicínskej stránke, ale hlavne po finančnej stránke. Ale bohužiaľ situácia je taká, že my musíme aplikovať ten väčší počet impulzov kvôli tomu, aby mali ten efekt taký, aký chceme. Tam je najdôležitejšia asi tá dôvera pacient-lekár a to vysvetlenie, ktoré vlastne prebieha aj priamo u vás v ambulancii, ale ak sa chcú dozvedieť viac, tak môžu vás kontaktovať aj cez webovú stránku. Pacienti, ešte keď si spomínala, čo sa týka prípravy, tak pacienti sú o tom informovaní. Vedia, koľko stojí, aká je cena impulzu jedného. Pre takúto rýchlu matematiku vedia, koľko je 100 impulzov, akú to má hodnotu a tak ďalej. Čiže my už po skúsenosti, ale boli aj nepríjemné skúsenosti, by som klamal, keby všetci boli nadšení, ale nájdú sa raz, dvakrát ročne ľudia, ktorí si myslia, že sa zaplatí a bude to skvelé a má pokoj do konca života a potom sú prekvapení z tej ceny. Takže prakticky robíme pacientov, ktorí sú 100% presvedčení o tom, že do toho chcú ísť, že si to vedia zaplatiť, že majú na to možnosti a v takomto prípade je to aj pre nás dobré, lebo robíme v kľude, nerobíme v strese a ja vlastne s tým pacientom musím nejakú kooperáciu. On musí veriť mne, ja musím veriť jemu. A všetky ďalšie informácie poskytnete aj na webe www.mamkrčovežily.sk alebo priamo u vás v ambulancii. U nás na Krivej 17 v Košiciach. Ďakujeme veľmi pekne, že si nám predstavil ďalšiu z metód, ktoré poskytujete u vás v ambulancii. A milí diváci, diváčky, ak máte nejaké ďalšie otázky alebo chceli by ste rozobrať konkrétne ďalšiu metódu, pokojne nás môžete kontaktovať.